Na úvod tohto videa sa musím vrátiť trošku do histórie. Isto viete, že dejiny filmu siahajú až do roku 1885, kedy v podstate vynálezcom filmu bol Thomas Edison. Určite si možno pamätáte, ako sme sa na strednej škole učili ten prvý záber, príchod toho vlaku na stanicu, kedy si niektorí ľudia až mysleli, že naozaj ten vlak nás ide zraziť. Do takejto minulosti až nemusíme ísť. Ak sa vrátime pár desiatok rokov dozadu, tak isto viete, že filmy boli točené na filmovú pásku. Samozrejme táto páska mala isté plusy, avšak hlavne minusy. Medzi najväčšie minusy filmovej pásky by som ja osobne zaradil jej cenu a technologickú náročnosť, čiže nevie s ňou pracovať hocikto. A tak začala éra digitalizácie. Tí pôvodní a takí naozaj zarytí filmári naozaj nemuseli taký tento prerod do tej digitálnej doby. Quality of an image that's captured on a digital camera does not stand up against the same image that would be captured on a piece of motion picture film. When you're shooting a film, it's like doing beautiful art, you know, traditional art. Video today is still modern art. Not even good modern art yet. A veľa z nich aj tvrdilo, že ten digitálny výsledok je veľmi skreslený oproti realite, pretože tá filmová páska vám ponúka to, čo tá digitalizácia nedokázala spracovať. Na druhú stranu, digitálne video sa stalo omnoho viac populárne, pretože omnoho širšia verejnosť si mohla kúpiť svoju prvú kameru a točiť si po domácky nejaké spravené videá, či už rodiny, dovolenky alebo niečo podobného. Ale keďže vrcholový svet a filmársky svet takéto niečo odmietal, tak muselo prísť naozaj niečo prelomové. V roku 2004 firma Adobe predstavila formát DNG. Skrátka digital negatív, a pre vysvetlenie je to v podstate rozpracovanie záberu, ktorý váš senzor sníma, do podoby, ktorá je bez kompresie. Tu si možno prvýkrát filmári povedali, že OK, beriem, máme možno už nejaký zdigitalizovaný záber, s ktorým sa dá aj v postprodukcii pracovať. Avšak toto DNGčko má jednu obrovskú nevýhodu, že tie dáta, ktoré v ňom sú, sú naozaj že obrovské a je strašne ťažké s nimi pracovať. A dospeli sme k tomu, že naozaj aj toto rávko potrebuje nejaký spôsobom kompresiu. Technický pokrok v dnešnej dobe je naozaj veľmi, veľmi rýchly, tak sa v 2006 stalo niečo, čo naozaj zmenilo kompletne vývoj filmárskeho sveta. Na trh prišla firma Red, ktorá na NAB Show, čo je v podstate taký najväčší technický event, ktorý sa deje raz za rok, kde sú predstavené najväčšie technologické novinky, predstavila svoj Red RAW codec. Spoločnosť Red v roku 2005 založil Jim Chard, ktorého môžete poznať ako zakladateľa okuliarov Oakley. Bol to človek, ktorý chcel preraziť vo filmovom svete a chcel nejakým spôsobom tejto digitalizácii dať to, čo jej chýbalo. Nazvem to, že on možno chcel poraziť tú filmovú pásku a dokázať, že naozaj tá digitalizácia je cesta. Tento Red RAW codec nám v podstate ponúkol kompresiu toho RAW záberu bez straty kvality. Je to veľmi komplikovaný proces, volá sa to debayering a je to v podstate prepis tých RGB pixelov do nejakej podoby, ktorú vie tá kamera zapísať, kde k tomu zapisuje ešte rôzne proxy. Proste je to komplikované, oni to nejakým spôsobom technologicky dotiahli. Ak by som nahrával RAW-ko, ktoré mi vie zapísať farby v 8 bite, to je taká škála, tak by som bol na úrovni 16,7 milióna farieb. Táto farebná škála nie je zlá, avšak v tom profi svete je naozaj nedostačujúca. Tento Red RAW codec mi napríklad ponúka nahrávanie až 16-bitových farieb. A pri 16-bitových farbách sa hýbem na úrovni 281 triliónov farieb. Vo veľa prípadoch je to aj vidieť, keď máte ten digitálny záber aj kľudne na YouTube. Ja keď mám tu za sebou čiernu farbu, tak máte to tak ako keby rozrastrované. A po takmer 2 rokoch nejakého výskumu v roku 2007 predstavila firma Red svoju prvú kameru Red One. A to bola teda prvá kamera, ktorá vedela natočiť, komprimovať a interne uložiť tento kodek. Ten Red RAW kodek vyhral extrémne množstvo ocenení a naozaj posunul to digitálne video na úplne inú úroveň, a teda aj vďaka filme Red ten náš digitálny filmársky svet vyzerá tak, ako vyzerá, pretože oni prišli s extrémne množstvom patentov a rôznych inovácií, vďaka ktorým tie technológie v tomto svete idú naozaj dopredu. No ale ak sa teraz nad tým zamyslíme, tak máme niečo, čo v podstate celý filmársky svet chce. Tak čo my spravíme? My si to patentujeme. A tento patent je začiatok absolútne nového vnímania značky Red. Treba povedať, že tento patent zahŕňa nahrávanie, kompresiu a interné ukladanie RAW videa, avšak nad 2K-čkové rozlíšenie. Tento kodek samozrejme nebol free na použitie. Čiže ak by som ja, dajme tomu, mal svoju značku kamera, chcel by som tento kodek používať, musel by som firme Red zaplatiť za tento patent, aby som mohol interne nahrávať, komprimovať a ukladať RAW-ko. Avšak tu za históriu vieme povedať niekoľko príkladov, kedy naozaj Red s týmto malo problém.
V roku 2021 firma Red žalovala čínsku spoločnosť Kinefinity, ktorá vyrába cinema kamery, práve za to, že interne komprimovalo a nahrávalo RAWko, čo v podstate porušovalo patent firmy Red. Samozrejme, ak máte na to patent, tak je logické, že firma Kinefinity prehrala tento súdny spor a musela tú internú komprimáciu odstrániť a v podstate dala používateľovi možnosť nahrávať iba do DNG-čkového RAWka. Čo ako som na začiatku videa spomínal, nie je vôbec praktické, pretože to zabera extrémne množstvo dát. To isté sa stalo aj firme Sony, ktorá chcela interne komprimovať toto RAWko. Bohužiaľ, prišli Red s tým, že zamávali, že halo, my na to máme patent, buď nám zaplatíte, alebo to musíte odstrániť. Opäť firma Sony tento súdny spor prehrala. Avšak bol to jeden extrémnejší prípad a to bol s firmou DJI. DJI na trh predstavilo cinema kameru Ronin 4D a presne do tejto kamery DJI implementovalo kompresiu a interné nahrávanie RAWka. To sa samozrejme firme Red nepáčilo, tak teda zavolali do firmy DJI, že halo, ale patent na to máme my. A samozrejme prehrali súdny spor. Čo avšak DJI muselo spraviť, a to bola nútená aktualizácia. A ako si teraz môžete domyslieť, tak tá aktualizácia zrušila túto možnosť nahrávania kompresného RAWka. Firma DJI teda odstránila toto RAWko a ponúkla možnosť nahrávať do ProResu 444XQ, čo v podstate nie je surovina a zabera to extrém množstvo miesta. Takže táto kamera prišla o veľa. No a čo je ešte väčší extrém je, že DJI-ko muselo aj tú kameru zlacnieť, pretože tomu zákazníkovi už nevedeli dodať to, čo slúbili. No a tu by sa mohlo stať, že niekto by začal postupne nenávidieť túto firmu Red, pretože naozaj veľkým spôsobom ovplyvňuje a obmedzuje značky v tom vývoji. Avšak na druhej strane ja to chápem, ak máte niečo, čo celý svet chce, tak si to zaplatte, inak proste bohužiaľ. V roku 2021 firma Nikon predstavila svoju novú kameru Z9. Čo by si teraz očakávali, že Nikon spravil? Presiel tejto kamery dal možnosť nahrávania interného kompresného RAWka. Opäť teda prišla značka Red, ktorá zaklopala na dvere, že halo, ale ten patent máme my, že bohužiaľ to musíte teda odstrániť. Avšak značka Nikon sa nechcela tak veľmi rýchlo odbiť a začala hľadať rôzne prešmičky alebo diery v tomto patente, na základe ktorého by mohli vyhrať tento súdny spor a mohli by donútiť v podstate Red stiahnuť tento patent. Iba v skratke, bolo to niečo v zmysle, že teda patent vznikol v 2006, tá kamera bola predstavená až v 2007 a na tej NAB show, kde bol predstavený ten Red kodek, ako keby bola možnosť si akoby predobjednať budúce kolaborácie dopredu, čo Nikon ako keby vtedy spravil a teda, bolo to komplikované. Vo finále Nikon tento súdny spor prehral. Samozrejme je tu jedna výnimka a to je firma Blackmagic so svojím kodekom B-RAW. B-RAW kodek je taký hybridný kodek, že na jednej strane sa to tvári ako RAW, na druhej strane úplne že nie, pretože nemá takú širokú škálu možností. Dojdete do postprodukcie, tak pri tom reálnom RAWku, ako napríklad Red RAW kodek, sa vy viete hýbať od najnižšieho ISA po to najvyššie. Tento Blackmagic RAW to má obmedzené, že myslím, že 3 čísla dole a 3 čísla hore. A to je v podstate ten princíp, ako to oni nazvem to, že obišli v úvodzovkách. Čiže ak by sme išli po takom povrchu, tak Blackmagic je v princípe jediná firma, ktorá má aspoň niečo podobné, ako je táto firma Red. Ako som doteraz spomínal firmy, tak v podstate tie firmy ako Sony, Canon, Nikon, Blackmagic a takto sú dosť veľké, avšak podľa mňa nie sú dostatočne veľké na to, aby vedeli firme Red nejakým spôsobom pohroziť. Avšak prišla firma Apple, ktorá v roku 2019 predstavila svoj kodek ProRes RAW. Áno, dobre počujete, je tam to slovíčko RAW. Tu sa musím trošku pozastaviť a myslím si, že sú to také dve roviny. Ako náhle by za mnou prišla, ak nie najväčšia, tak jedna z najväčších firiem na svete s tým, že hej šéfku, ale my toto chceme, tak by tu u mňa boli také pohnutky, že kokos, naozaj by som sa išiel ja súdiť s takouto obrovskou firmou, alebo by som to možno skúsil zahrať na to, že OK Apple, vidíme, že vy také niečo chcete, poďme skúsiť kolaborovať. A tak sa aj stalo, pretože v roku 2019 CEO Jared Land napísal, že vlastne ono to nikdy nebol súboj medzi nami a Applom, ale bola to nejakým spôsobom kolaborácia. A riešilo sa, že by Apple mohol do svojich zariadení implementovať tento Red RAW kodek, ktorý by sa iba teda volal ProRes RAW, ale ten princíp bol rovnaký, a bola by to nejakým spôsobom kolaborácia. Úplne si nemyslím, že sa niečo takéto stalo, pretože napríklad aj Final Cut, či originál program na strihanie videí od Apple, nevie pracovať s RAWkom. Takže ako to vo finále skončilo, úplne neviem. Ja by som sa teraz ešte vrátil trošku k etape Red RAWka a Nikon. Samotný patent tohto Red RAWka je do roku 2028. Potom uvidíme, čo ten trh prinesie, avšak bola jedna značka, ktorej sa veľmi čakať nechcelo.
a tou značkou bola značka Nikon. Podľa mňa si tak firma Nikon povedala, že OK, nebaví nás sa také dlhé roky súdiť s touto značkou Red, čo tak vymyslieť niečo, aby sme to my mohli používať. Čo tak sa dohodnúť na to, že odkúpime tento patent. Alebo čo tak sa dohodnúť, že odkúpime celú firmu. A tak sa aj stalo. Tento rok firma Nikon na 100% odkúpila firmu Red. Ja viem, že z firmy Nikon sa tu v Európe a teda aj v Amerike robí veľká sranda. My life, it's potato. Vo finále napríklad v azijskom trhu je tá značka Nikon dosť dominantná a majú tam veľký podiel trhu. Čo však na druhej strane, Nikon v podstate vyrábal celú dobu iba foťáky. Nikon ako prvý na svete napríklad predstavil SLR foťák, čo v podstate je akože single lens foťák, čiže nemáte tam vymeniteľné objektívy, na 35 mm film. Nikon má extrémne množstvo patentov, spolupracuje s veľkými značkami ako Intel alebo Mitsubishi a naozaj sa zaslúžili o brutálne čipy 4K-čkové. Avšak oni boli vždy iba vo fotke. Oni nemajú ani jednu cinema kameru a preto si osobne myslím, že si povedali, že prečo nesiahnuť po niekom, kto už toto v podstate má to, čo my chceme a má to na brutálnej úrovni a bude to robiť pod našou značkou. Pre také veľmi jednoduché porovnanie, aby ste si vedeli predstaviť, firma Red má 340 zamestnancov. Firma Nikon má takmer 23 tisíc zamestnancov. Za rok 2023 firma Red zarobila 159 miliónov dolárov. Firma Nikon zarobila 4 miliardy dolárov. A aj tu práve môžete vidieť, že tá firma Nikon má o mnoho väčšie budžety, či už na nejakú technickú podporu, na vývoj nových technológií a v podstate čokoľvek v tom vývoji by trebalo. Na druhú stranu firma Red nikdy nemala svoje vlastné objektívy. Nikon má svoje vlastné objektívy. Nikon má napríklad super autofokus. Red má dosť naprd autofokus. Ja si osobne myslím, že vo finále je to win pre obe strany. Red bude mať viac zamestnancov a viac možností na to rozvíjať sa a technologicky to pozvihnúť úplne inde, pretože naozaj 23 tisíc ľudí spraví o mnoho viac ako 320 ľudí. A na druhú stranu Nikon si potvrdila dvierka na to, že môžeme aj my ísť do nejakého cinema sveta. To, ako sa firma Nikon do budúcna bude vyvíjať, neviem v podstate z istotou povedať. Uvidíme to až keď predstavia nejaké prvé kamery, ale myslím si, že každému je jasné, že keďže odkúpili 100% z tej firmy, tak v podstate odkúpili aj ten patent, to znamená, že Nikon bude mať internú kompresiu Rauka. Na druhú stranu si myslím, že aj CEO značky Red nie je hlúpy a neodozdal by všetko len kvôli peniazom niekomu, ale myslím si, že aj v tom videl nejaký vín. Ja osobne si nemyslím, že teraz sa to brutálne zmení a skôr si myslím, že tá značka Red ostane taká, aká je. To, či vo finále z Canonového RF mountu sa to zmení na Nikonový Z mount, ja si myslím, že asi je to logické, že sa to proste stane, ale asi až v nejakej novej kamere. A osobne si myslím, že pre všetkých tých používateľov predstavia nejaký adaptér, aby sa to všetko moje príslušenstvo, tie objektívy, redukcie, adaptéry, blabla, vedeli implementovať aj do novej kamery. Takže finálny vývoj tohto Red RAW kodeku je, že má ho k dispozícii aj Nikon a do 2028 platí na ňo patent. Čiže v podstate nám neostáva nič iné, iba čakať. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie, verím, že takéto iné video v mojom podaní, nebol taký ten klasický štýl, nejaká recenzia na niečo, ale možno prebrať nejakej témy sa ti páčilo a kľudne mi napíš do komentáru, čo si ty myslíš, že kam bude smerovať vývoj tohto digitálneho filmu. Ďakujem ešte raz, zatiaľ sa majte a čaute.